Ďakujem veľmi pekne za privítanie a pozdravujem všetkých uchádzačov o štúdium, ako aj študentov, ktorí majú záujem o štúdium na Jesenovej lekárskej fakulte v Martine. A ako ste teda postrehli, napriek tomu, že Univerzita Komenského celá sídli v Bratislave, tak jednu z fakult má lokalizovanú mimo. A to je práve naša Jesenová lekárska fakulta. Prečo Jeseniová? Pretože Jan Jesenius sa narodil nedaleko od Martina, a pred takmer 30 rokmi sme prevzali jeho meno a hrdíme sa tým, že poskytujeme vzdelanie, ktoré vynáša študentov nielen do našich slovenských nemocníc, ale aj do zahraničia, podobne ako Jan Jesenius sa presadil aj v zahraničí. Poprosím prvý obrázok. Ďakujem pekne. Prečo by sme privítali radi študentov, ale teda vás u nás? No jednak preto, že sme schopní poskytnúť nielen lekárske vzdelanie, ale aj vzdelávanie v nelekárskych študijných programov, čiže okrem všeobecného lekárstva v slovenskom a anglickom jazyku poskytujeme aj študijný program zubné lekárstvo, ako aj ošetrovateľstvo, pôrodná asistencia a verejné zdravotníctvo. V našom portfóliu je množstvo zmluv, okrem praxí v Univerzitnej nemocnici Martin. Naši študenti pracujú po celom Slovensku v zazmluvnených zariadeniach, najmä počas letných praxí, ale môžu si aj časte svojich klinických praxí absolvovať práve v týchto zariadeniach. Obrovskou výhodou fakulty je to, že máme svoj vlastný vysokoškolský internát, kde v podstate sme schopní zabezpečiť ubytovanie takmer všetkým prijatým študentom, čiže tá možnosť ubytovania je relatívne jednoduchá, zároveň bol prednedávnom zrekonštruovaný, čiže aj to ubytovanie je na relatívne dobrom štandarde. Okrem toho sa nám za posledných pár rokov podarilo vybudovať viaceré budovy, ktoré neskôr aj ukážem na obrázkoch. Máme znovu zriadené už asi 8 rokov simulačné výučbové centrum, ako aj akademické informačné centrum s novou knižnicou a študovňami. Je to v bezprostrednej blízkosti vysokoškolského internátu, čiže študenti to veľmi radi využívajú práve na samoštúdium, ako aj na doplňanie si vzdelania na rôznych simulátoroch. Výhodou fakulty bolo i to, že sme v rámci viacerých projektov sa dokázali pripraviť na rôzne formy vzdelávania a teda aj prechod na dočasné distančné vzdelávanie nebolo až také problematické. Okrem toho disponujeme možnosťou prípravy študentov na, v rámci cudzích jazykov, v rámci angličtiny a nemčiny máme možnosť ponúknuť absolvovanie certifikátu UNICERT práve v medicínskej angličtine a nemčine. A čo je obrovskou výhodou, takmer tretina našich študentov sú študenti zo zahraničia a tá komunita slovenských a zahraničných študentov sa prelína a vďaka tomu sa obohacuje aj štúdium študentov v slovenskom jazyku. Prosím ďalej. Ako som už povedal, prijímame na štúdium každoročne okolo 400 študentov celkovo. V tom sú zahrnutí študenti všeobecného lekárstva, študenti zubného lekárstva a okrem toho už spomínané nelekárske študijné programy ako prvého, tak aj druhého stupňa, čiže bakalárske a magisterské, ošetrovateľstvo, pôrodná asistencia a verejné zdravotníctvo. Keby ste sa rozhodli pokračovať vo svojom štúdiu aj ďalej, je možné sa pokračovať aj v treťom stupni, tzv. Doktorantské alebo PhD štúdium, kde až v 18 študijných programoch ponúkame vzdelávanie. Samozrejmosťou sú atestačné programy v rámci celoživotného vzdelávania lekárov, rigorózne štúdium PhDR pre ošetrovateľstvo, pôrodnú asistenciu a verejné zdravotníctvo. No a otvárame sa aj komunite v rámci univerzity tretieho veku, ako aj pre deti v rámci Martinskej letnej detskej univerzity. Čo sa týka prijímačiek, respektíve najskôr prihlášok, termín už pomaličky začína prihárať. Je to 28. február, čiže do konca februára, pokiaľ sa zaregistrujete elektronickou prihláškou, následne ju vytlačíte a podpíšete a zároveň necháte ju potvrdiť aj lekárom, prípadne doložíte lekárske potvrdenie, tak vás zaevidujeme. Toto zaevidovanie potvrdíme všetkým prihláseným uchádzačom niekedy v polovičke marca a tam zároveň ponúkneme aj možnosť absolvovať prípravný kurz, ktorý už teraz vieme, že bude, alebo teda, že sa uskutoční v online forme a práve teraz pripravujeme už jeho konkrétnu náplň s grantami.
Prijímacie skúšky pre všeobecné lekárstvo a zubné lekárstvo teoretické sa uskutočnia online. My sme to zrealizovali už pred minulým akademickým rokom, alebo teda pred týmto akademickým rokom. A sa nám to relatívne osvedčilo. Tie testy budú z chémie a z biológie. Bude tam vždy po 40 otázok z každého predmetu. Je na to relatívne dostatok času a robí si to každý zo svojho domu. Už vieme aj termín, je tam uvedené teda jún 2021, už vieme, že to bude 5. a 12. júna, dali sme to na sobotu, tak ako aj minulý rok, aby to sa neprelínalo s prijímacími skúškami na iných lekárskych fakult, pokiaľ by ste mali samozrejme záujem sa zúčastniť i iného prijímacieho konania. Zubné lekárstvo bude trošku špecifické, od tohto roku sa tam naplánovala už aj skúška manuálnej zručnosti, ktorá bude od 19. do 23. apríla. Tá bude musieť byť realizovaná prezenčne, avšak teda za dodržania všetkých epidemiologických opatrení, a bude to formou nejakého vystrúhania zo sadrového bločku na základe predlohy a potom sa to bude porovnávať. Čo sa týka plánovaného počtu prijatých, tak ako je tam uvedené, u slovenských aj u zahraničných vo všeobecnom lekárstve sa snažíme prijímať okolo 150 uchádzačov, v rámci zubného lekárstva 10, pretože oni v podstate končia už ako hotoví zubári. No a neskôr v rámci tohto bakalárskeho, tam prijímacie konanie bude pozostávať z posúdenia vašej úspešnosti na stredných školách, čiže tam prijímacie skúšky nebudú, ale uchádzači sa zoradia podľa úspešnosti na základe koncoročných vysvedčení na strednej škole a podľa toho budú prijatí až do naplnenia stavu, ktorý je tu uvedený. Všetky informácie sú teda aj na webe. Študenti teda okrem štúdia sa zgrupujú do rôznych spolkov a skupiniek, organizujú rôzne podujatia. Sme radi, že naši študenti trikrát po sebe boli víťazní v súťaži Medic roka. Okrem toho je veľmi aktívny Martinský klub medikov, kde sú rôzne krúžky alebo teda podskupiny. Venujú sa zahraničným stážam, pomoci deťom v núdzi a podobne. Organizujú sa Med Games, pravidelne sa organizátor mení, ale boli i na Martinskej jesenevej lekárskej fakulte. Pravidlom je Martinský fonendoskop, je to medzinárodný hokejbalový turnaj a samozrejme charitatívny beh medikov, ktorý bol zorganizovaný i v tej situácii, ktorá práve teraz sa konala. Okrem toho sa venujeme aj študentskej odbornej činnosti, teda vedeckej odbornej činnosti, a to poprosím ďalší obrázok. Ako môžete vidieť, tu sú úspešní účastníci, tých ročníkov už bolo vyše 30 a každý rok nás prekvapujú študenti tým, čo všetko sú schopní dosiahnuť svojim snažením popri štúdiu. Ako som spomenul, sme pripravení aj na dištančnú výučbu. Existuje portál, ktorý je súčasťou veľkého portálu MEFANET, ktorý združuje slovenské a české lekárske a zdravotnícke fakulty. My tam prispievame veľmi významne multimediálnymi materiálmi, skriptami, prezentáciami, čiže myslím si, že študenti majú z čoho čerpať a navyše môžu čerpať aj z materiálov, ktoré sú produkované na iných lekárskych fakultách. Okrem toho samozrejme je veľká možnosť cestovať. Ten program Erasmus+, ktorý je známy po celom Slovensku a zapájajú sa do neho v podstate všetky fakulty, je veľmi využívaný, najmä študentami 4. a 5. ročníka, pretože oni už majú isté skúsenosti aj s klinickou medicínou. A v podstate môžem povedať, že takmer všetci, ktorí o to prejavia záujem, sa tam aj dostanú, teda nejaký výber tam prebieha, ale v rámci výberu je dobré, keď sa študenti snažia aj v mimoškolských aktivitách, pretože toto všetko sa zohľadňuje. Okrem Erasmusu ešte aj rôzne iné bilaterálne kontrakty s maďarskými, s poľskými, s českými vysokými školami, čiže i tam sa dá uplatniť. A potom samozrejme sme súčasťou SLOMSI, medzinárodnej agentúry, teda slovenskej časti tej medzinárodnej študentskej asociácie, kde sú rôzne letné klinické alebo výskumné stáže organizované, väčšinou trvajú okolo mesiaca. Tu som si dovolil pripraviť pár obrázkov, aby ste mali asi predstavu, ako náš kampus neustále sa vyvíjajúci vyzerá. Naľavo hore môžete vidieť budovu Aula Magna s kapacitou okolo 450 ľudí a dekanátu, ktorý bol otvorený pred zhruba 11 rokmi alebo 12. V strede hore je budova teoretických disciplín,
alebo teda mezešové ústavy, ktoré obsahujú ústav lekárskej biochémie, pardon, už nie biochémie, ale biológie, histológie, embryológie, anatómie a biofyziky. Na pravo hore vidíte modernú simulačnú miestnosť pre výučbu stomatológie alebo teda zubného lekárstva. V tom strednom rade naľavo je Štefánikov ústav, v ktorom sídlia nelekárske alebo pracoviská pre nelekárske študijné programy. V strede široká veľká nová budova, v ktorom sa veľmi chválime, pred 6 rokmi otvorená budova biomedicínskeho centra. A vnútri napravo vidíte prezentáciu z dňa otvorených dverí z Blaňajška. Žiaľ, tento rok sa to prezenčne nedalo zorganizovať. To je tá veľká aula. Na ľavo dole prednáškové miestnosti v bezprostrednej blízkosti internátu. V strede dole simulačné výučbové centrum a akademická knižnica so študovňami, ktorá je tiež vedľa internátu, a práve ten internát na pravej strane, ktorý je schopný ubytovať vyše 600 študentov. A ešte potom máme druhý internát, ktorý má kapacitu okolo 100 študentov. No a tuto je to, čo na čom sa snažíme, o čo sa snažíme zabojovať. Je to projekt Nemocnice budúcnosti. Je to v kampuse priamo vedľa biomedicínskeho centra a veľkej auly a nelekárskych pracovísk ako aj internátu. Čiže ak by sa toto podarilo, bolo by to fantastické. Predbežný zámer je schválený, projektová dokumentácia je pripravená. Územné rozhodovanie je v štádiu procesu a práve aj dnes sa rokuje na ministerstve o tom, aby sa postupne spustili prípravné práce pre výstavbu novej nemocnice. Toľko v stručnosti. Budeme radi, keď v prípade všeobecného lekárstva o 6 rokov, v prípade nelekárskych študijných programov o 3 roky sa zaradíte nie medzi našich študentov, ale neskôr medzi našich absolventov, pretože to je tá naša výkladná skriňa. Našou snahou je pripraviť vás na to, aby ste počas vášho neskoršieho profesného života boli kvalitnými lekármi, zdravotníkmi, pripravenými absorbovať nové poznatky, ale zároveň, aby ste ten čas, ktorý u nás strávite, strávili príjemne, obohacujúco a popri získaní vzdelania, zručností sa rozvíjali ako komplexné osobnosti. Takže tešíme sa na váš záujem, prípadne na vaše otázky. Poprosím ešte posledný obrázok, ak je to možné. Ak nie, nevadí. Tam sú už len kontakty. Ak by ste si to naskenovali, môžete sa dostať presne k informáciám, ktoré budete potrebovať. Ďakujem veľmi pekne. Pane Mokrý, ja moc ďakuji za vaši prezentácii a môžeme sa pustiť do zodpovídání dotazů. Áno. Takže Diana sa pýta, dobrý deň, vykonáva sa prax počas štúdia ošetrovateľstvo, prípadne v akej dĺžke? V rámci študijného programu ošetrovateľstvo je naplánovaná zimná ako aj letná prax, ktorú musia študenti absolvovať buď priamo počas výučbovej časti semestra, ktorú majú zaradenú do kurikula, ako aj potom neskôr počas leta. Tá je vo väčšine prípadov v takmer každom ročníku v dĺžke okolo 4 týždňov. Čiže dbáme veľmi o to, aby študenti, ktorí sú v tomto študijnom programe, mali okrem teoretických znalostí aj príslušné zručnosti. Ďakujeme. Jožka sa pýta, v čom je vaša škola rozdielna od iných vysokých škôl podobného zamerania? Ťažíme z toho, že nie sme takí veľkí, že sme v menšom meste, kde v podstate sme jediná vysoká škola, čiže žijeme dosť tak, nazvem to, komunitne. Okrem toho, to veľké percento zahraničných študentov prispieva k obohacovaniu všeobecne kultúry vzdelávania. V rámci toho, že máme maximálne zhruba tých 150 študentov, väčšinou sa to snažíme niekedy aj nižšie držať, tak ten prístup v rámci pracovisk je relatívne osobný. Čiže myslíme si, že toto je práve tá cesta, ktorú by sme mali ísť. No a plus je toto nadväzovanie tých rôznych zmluv s nemocnicami, kde študenti môžu dosahovať alebo získavať svoje praktické zručnosti a byť pripravení na prax čo najlepšie. Ďakujem. A Diana sa pýta, koľko sa hlási záujemcov o štúdium ošetrovateľstva, ak je prijatých 60 a aká je teda šanca na prijatie? Je to rôzne. V minulom akademickom roku sme mali, hlásilo sa približne 70 uchádzačov, z nich sme prijímali v tom čase menej, ale
viem, ako je dosť veľká pravdepodobnosť, že tá úspešnosť v rámci nelekárskych študijných programov bude relatívne vysoká. Myslím si, že tam je tá šanca veľká. Tento rok sme prijali, myslím, 53 študentiek ošetrovateľstva a išlo sa bez prijímacích pohovorov, čiže nie je to zas tak veľa. Akurát, že tam sa môžete prihlásiť v rámci jednej prihlášky na viac študijných programov, čiže sa troška tie čísla tam môžu pomeniť z tých, ktorí sa hlásia. A treba si dať pozor na to, že prijímame potom na ten, ktorý je uvedený ako prvý, čiže priorita sa dáva tomu prvému uvedenému študijnému programu pre nelekárske študijné programy. Linda sa pýta, ako sa dá medicína študovať dištančne? Medicína sa nedá študovať dištančne. My sme len teraz prešli na čiastočnú dištančnú výučbu počas pandémie koronavírusu, ale už práve sme dostali od pána rektora povolenie pre prezenčnú výučbu nie len v končiacich ročníkoch, ale aj v nižších ročníkoch a vďaka tomu sme už pripravili a momentálne ideme zverejňovať rozvrhy pre študentov, aby sa obnovila aj prezenčná výučba v tých disciplínach, kde je to nevyhnutné, to znamená najmä v klinických odboroch. Čiže dištančne sa medicína naozaj nedá študovať plnohodnotne a preto robíme všetky kroky preto, aby sme sa vrátili k prezenčnej výučbe. Tak to vám držím palce tiež. A Martina sa pýta, sú informácie podobné alebo rovnaké ako na UK v Bratislave? Predpokladám, že myslí akože lekársku fakultu v Bratislave. Lekárska fakulta v Bratislave, pokiaľ ja mám informácie, nerad by som za nich hovoril, ale treba si pozrieť na ich stránke, budú i v tomto roku robiť prezenčné prijímacie skúšky, to znamená, bude tam treba prísť. Okrem toho, oni zverejňujú celú databázu otázok aj s odpoveďami. My otázky a odpovede nezverejňujeme, zverejňujeme len sylaby, ktoré dostanú všetci uchádzači elektronicky k dispozícii. Takže tam je asi trošku rozdiel v rámci toho prijímacieho konania čiastočne, pretože tie online prijímačky sme zaviedli ako prvý a v podstate sa nám to osvedčilo. A tým, že aj študenti v prvom ročníku sú plne na dištančnej výučbe, tak v podstate sme otestovali aj ich schopnosť pracovať takýmto spôsobom a celkom to funguje. Tu vás potom ešte doplním, ďakujem. Na webe zazideň.uniba.sk sú všetky informácie o fakultách, takže pokiaľ by ste sa chceli pozrieť špeciálne na Jeseniovú napríklad alebo Lekársku fakultu v Bratislave, nájdete tam všetky potrebné informácie. Jožka sa pýta ešte, koľko študentov odíde po prvom roku štúdia všeobecného lekárstva? Nakoľko prijímacie konanie je veľmi prísne a my v podstate z nejakých 1100 uchádzačov príjmeme 150, tak to sito sa robí v rámci prijímacieho konania a ten odchod študentov nie je až taký veľký. I tu je možnosť preniesť niektoré predmety potom do vyššieho ročníka v rámci študijného poriadku, čiže je to niekde na úrovni možno 5% by som to povedal. Hej. Čiže nie je to zas tak veľa, aby sme to brali, že je tam obrovské sito. Ale je pravdou i to, že veľkou výhodou je práve ten individuálny prístup k študentom, že sa snažíme pomôcť im v prípade, že majú nejaké ťažkosti v štúdiu, aby to štúdium, ktoré je náročné, zvládli. Rozumiem. Dobre, to bola posledná otázka. Ako vidím, nám už pomaly uchádza čas. Ešte jedna rýchlo prišla, ak môžem. A chcela by som sa opýtať, skúška manuálnej zručnosti bude modelácia celého zubu, alebo v podstate, ako to bude prebiehať? Na skúške manuálnej zručnosti bude k dispozícii časový priestor 3 hodín. Každý ten uchádzač dostane rovnakú predlohu, všetci dostanú rovnakú, sádrový bloček, z ktorého to budú vyrezávať látkami, ktoré dostanú všetci. A bude to pravdepodobne nejaká šachová figurka. Hej, nebude to zub, bude to asi nejaká šachová figurka. Rozumiem, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Je tu ešte jedna posledná otázka od Lindy. Koľko záujemcov sa hlási na medicínu všeobecného lekárstva a koľko príjmate? Ale to viem, že to bolo v prezentácii, pokiaľ správne hovorím. Takže môžete to ešte rýchlo povedať. Môžem to zopakovať. V lani sme mali vyše 1100 uchádzačov a prijali sme 150 študentov, ale tá čiara bola trošku ďalej, niekde na úrovni 270. miesta. Čiže je to zhruba každý šiestý uchádzač, ktorý sa dostane na školu. Ďakujem veľmi pekne teda za plnohodnotnú prezentáciu a teda aj za odpovede na otázky. A ja ďakujem, všetko dobré. Aj vám, dovidenia. Dovidenia.